Nazdar, tu je opäť Kicko, ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát sa pozrieme na nejaký ten driver, tier list proste z tejto sezóny aj v jednotke ide. Zhodnotíme sezónu jednotlivých jazdcov. Budem často hovoriť, lebo idem proste bez scenára, takže idem hlavne, čo mám v hlave. Takže sa budem to často zamýšľať a hlavne ide o to, aby som sa naučil proste rozprávať plynule na mikrofón. Čiže je to dosť ťažké, sa to nezdá, ale je to dosť ťažké. Viem, že plné video robil už Arava. Ja som to už mal v pláne aj predtým, ako som videl to jeho video. Teda jeho video som ešte nevidel, videl som iba, že to urobil. Nechcel som, aby proste dal nejaké tie svoje názory, nejak sugeroval alebo tak. Začneme. Víte, mám tú stránku tiermaker.com, link na presne tento tier list tam do popisku. Začneme od pretekára, ktorý skončil posledný, je to iba základ 20, čiže tu nie je tu ani Hulk, nie je tu ani Aitken, ani Pietro Fittipaldi. Takže na rýchlosti Aitken jednej preteky moc to neukázal, vo Williams toho moc neukážete. Pietro Fittipaldi nastúpil v dvoch pretekoch, nie je to nejak progresívny jazdec, ktorý mal nejakú sľubnú budúcnosť v jednotke, takže neviem, či sa mal vôbec myslené na ním zaoberať. Nebola sa až tak úplne špatný, čakal som, že bude na Keima Gastrace oveľa, ale oveľa viac. Nico Hülkenberg, ten zaskočil do troch pretekov, mám taký pocit, a nebol zlý, podal naozaj slušné výkony. Hlavne na Nürburgringu, kde nahradil Strola. Chce tej kvalifikácii to moc nezajazdil, lebo nás prišiel len na kvalifikáciu. Ale aj tak bol naozaj slušný výkon. Teraz začneme teda od, nie od 20. ale 21. celkovom poradí, a to je Nicholas Latifi. A Nicholas, kde ťa máme? Tu ťa máme. A ešte raz, ešte niečo k tomu rebríčku. S je najvyššia trieda, nejaká tá S-class. Proste potom sú tu na známky ako v americkej škole Ačko, ako jednotka, Bčko, Cčko, Dčko, Fko, najhoršie Fko, akože prepadol. Tak začneme tým Latifim. Od Latifiho som nejak nič moc neočakával a ani toho nič moc nepredviedol, ale zase nestracal tak veľa na Russella. Tu sa ukázalo, že skoro Aitken porazil v kvalifikácii na Shakir. Ale tak dáme mu Dčko, ešte stále je to pomerne mladý pilot, má 24 alebo 25 rokov, môžeš niečo ukázať. Aj keď Bobby Williams sa toho človek asi moc neukáže, takže dáme mu Dčko. 20. skončil s jedným bodom Keima, Kevin Magnussen. Preto to bola posledná sezóna v F1-tke. Kedy si veľmi nádený talent sa dosť utopil v slabších tímoch. Haas túto sezónu bol naozaj hrozné auto. Možno na úrovni Williamsu, možno ešte aj horší bol ako Williams, ťažko povedať. V takom týme proste človek moc neukáže, ale nerobil nejaké zbytočné chyby a ten jeden bod, čo myslím, získal v Rakúsku, ako naozaj bol celkom slušný výkon. Nie v Rakúsku, v Maďarsku to bolo, kde týmto ten takticky veľmi dobre zvládol. Sice išlo o porušenie pravidel, ale tvárme sa, že nebolo. Dáme mu. Cčko alebo Dčko. No tak medzi by som ho dal, ale dám mu to Dčko proste. Pretože Romain Grosjean získal bod viac. Romain Grosjean. To bol by som 8. To znamená, bola hrozná, si získal 2 body, ale to bolo tiež preteko, kde strašne veľa aut vypadlo a tak. Znova to bol klasický Grosjean. Ale to F-ko mu nedám, dáme mu Dčko. Hlavne preto, čo sa stalo v Bahrajne a to, že prežil, tak to je asi zatiaľ najväčší úspech v tejto sezóne, čo mal. A ešte si musíme zobrať, že tú nehodu spôsobil on. Nebudeme si mazať metko do huby, on sám sa skoro zabil. Takže je to niečo medzi Dčkom a Fkom, ale len pre tú nehodu, čo mal na konci sezóny, mu dávam Dčko. A som rád, že už ho v jednotke neuvidíme. 18. miesto a 3 body mal George Russell. Russell, my boy. George Russell zase utopil sezónu vo Williamse, podal na tie slušné výkony, myslím, že v každej kvalifikácii porazil Latifiho. Je to jeden z najväčších talentov súčasnej F1-tky, ale furt je v tom Williamse a do Mercedesu sa asi
Tu som sa určite neposunie, tú ďalšiu, ale povoď sa vôbec niekedy posunie do toho Williamsu. Držím mu palce, naozaj. To, čo prevedol na veľkej cene Bahrajnu, bol naozaj skvelý výkon. Bohužiaľ, treba si spomenúť na to, že mal na dosah bod v Imole, ale tam havaroval safety carom, takže miesto SK mu dám iba Ačko a verím, že ho čo skoro uvidíme v Mercedese. Dúfam, že už v roku 2022. Na mieste číslo 17 so 4 bodmi skončil Antonio Giovinazzi z Alfa Romeo. Alfa Romeo doplatil na katastrofálny motor Ferrari. Tam proste sa nedalo nič lepšie robiť. Trošku pre mňa prekvapením, že zostáva v tíme aj pre ďalšiu sezónu, oveľa viacej by som uvítal dvojičku Schumacher Raikkonen. Alebo ku Kimimu by sa hodil Callum Ilott, proste nejaký mladý perspektívny pilot, čo ináč to už moc nie je. Ťažko povedať, prečo tam je. Možno preto, že Ferrari mu platí miesto, takže preto tam je. Asi Ferrari ho tam z nejakého dôvodu chce držať. S akým Robert Schwarzman asi absolvuje ďalšiu sezónu v F2-kách a potom, že by vyhodili Schwarzmana a Raikkonenovi, alebo už miesto úplne iná dvojica by možno išla. Dáme mu Dčko. Nepredvedol síce nič skvelé, ale ani nič hrozného proste. Nie je to ani pre nejak symbiotický pilot ako. Nejaký počet bodov mal jeho tímový kolega Kimi Raikkonen, čo má najobľúbenejší pilot, takže absolútne nebudem objektívny. Že mu dám o stupeň viac ako Giovinazzi. Kimi sa najviac predvedol na veľkej cene Portugalska, kde v prvom kole obehol 10 aut. Ako slušný výsledok na to, že máte taký sračka stroj, ako bol tento sezónu Alfa Romeo. Petnásty bol Hulkenberg, to už sme spomínali. Tomu by som dal to C-čko tiež asi. Možno B-čko. 14. bol s 32 bodmi Daniel Kviat. Čo je o viac ako polovicu menej, ako mal jeho tímový kolega Pierre Gasly. Pierre nepodal vôbec dobrý výkon co sezónu. Slušný výkon mal v Soči, myslím. Tam ako tieto do domáca tráta, že sa ho chcel ukázať. Pred cárom Vladimírom. Čo ňom povedať, buď sezónu, práve to dneska bolo potvrdené, že ho v F1-tke už neuvidíme. Asi nahradí ho Yuki Tsunoda. A neprekvapuje ma to, Kviat nie je ani nejak sympatický pilot. A nemá už povedané ani takú perspektívu, aby mohol sa posunúť spadky do Red Bull alebo tak, takže na čo tam zbytočne budú držať. Čo ja viem, dajme mu to D-čko, nesa nikomu F-ko, lebo sa sú to len piloti F1, takže to najlepšie na svete. 13. Sebastian Vettel, naozaj katastrofálna sezóna od Sebastiana. Ukázalo sa, že ho to o Ferrari vôbec nebavilo. Jeho tímový kolega Charles Leclerc mal by the way 3x viac bodov. Naozaj hrozná sezóna pre 14. majstra sveta. Proste nebavil v tom Ferrari, ale naozaj ukázal v Turecku, bolo vidno, že ho to baví, mal tam ťažké súboje s Lewisom Hamiltonom, ktorého monopost je o niekoľko levelov vyššie. V posunku dokonca sa dostal pred Leclerca, po tom, čo Leclerc urobil chybu. Myslím, že dvakrát sa jej preteky zachránil sám, že skončil na vodoch preto, lebo povedal tým, že taktiku, ktorú chcú urobiť, je úplná pičovina. Však si spomente na Hungaroring, kde museli dať softy v polovici pretekov, kde mu kričal, že nech mu dajú mediums. Dáme Sebovi C-čko, mám ho rád, takže dúfam, že budúce sezónu v Aston Martine proste sa vráti ten starý dobrý Seb. 12. skončil Esteban Ocon. Ten ukázal, že rýchlo zmáhal aj na konci sezóny, získal aj to pódium v Šachire. Ale celú sezónu zaostával za Danim Rickom, za Ricciardom. A ten bol oveľa lepší, čakalo sa od neho trošku viac, že potom čo bude mať rok pauzu, sa strávil ako testovací jazdec Mercedesu, že bude trhať asfalt, ako hovoril Štefo Ajzele, ale Esteban to moc neukázal, ako vám povedať pravdu. Okrem toho pódia bol taký dosť neviditeľný, dáme mu to C-čko. Nebol ani nejak dobrý, ani nejak špatný, takže C-čko.
Okonom skončil 11. Lance Stroll so 75 bodmi z týmu Racing Point od budúcej Aston Martin. Oteckov synačik vyhral prekvapivú kvalifikáciu v Turecku. A v tých pretekoch tiež dlho vedol, ale potom ten druhý alebo tretí stint, druhý myslím, že to bol pak katastrofa z jeho strany. Získal dve pódia tento rok s tým autom, čo mal Racing Point, rozhodne mali urobiť viac. Neviem, čo mám povedať viac k nemu. Je to jeden z najneobľúbenejších pilotov. Ako hovorím, tatičko synačík. Samozrejme nejaký potenciál má, vedie šampión F2 a v tom Turecku ukázal, že vie poskladať rýchle kolo. Asi treba si ale spomenúť na Monzu, že kde proste to má najlepšie rozdané karty po reštarte a on proste netrafil zakrutu. Myslím, najazd do Lesbosu netrafil. Budem obligátny a dám mu C-čko. Lando Norris. Lando rozhodne, Landovi dám asi B-čko. Jednak ho porazil Carlos Sainz, aj keď iba o pár bodov. O 8 bodov to bolo. Získal pódium v prípadekoch v Rakúsku, kde v poslednom kole dve auta predbehol naozaj vynikajúci výkon. Naozaj veľmi perspektívny pretekár do budúcna, uvidíme, aký budúci rok vytvorí dvojičku s Danielom Ricciardom. Dám ti bečko, Lando. Verím, že budúci rok ťa bude môcť posunúť vyššie. 8. miesto Charles Leclerc. Leclercovi asi dáme tiež bečko, podal nám aj slušné výkony, získal s takým tragickým Ferrari 3 podia, alebo 2. 2 alebo 3 podia, teraz si slabý, proste nespomeniem. Natopil aj dosť chýb, napríklad druhé preteky v Rakúsku, trafil Vettela zo zadu. Podobná nehoda sa skoro stala aj v prvých pretekoch v Bahrajne. V druhých pretekoch v Bahrajne mal vynikajúcu kvalifikáciu a v prvom kole zostrelil Pereza a z toho následne havaroval Verstappen. Dám ti bečko, Charles, viem, že sa trošku poučíš. Tam na času bolo vidno, že on sa snaží, ale to auto nebolo dostatočne dobré na to, aby on s tým bol nejak spokojný a potom asi kropil takéto chyby stupidné. 7. Alex Albon získal jedno pódium alebo dve. Dve pódia myslím, že získal, ale sezóna bola z jeho strany hrozná. Vôbec sa nevedel prispôsobiť autu. Dúfam, že ho budúce sezóny neuvidíme v Red Bulle. Aktuálne si myslím, že na Red Bull nemá. Red Bull by mal zobrať Checa Pereza. Na to, že Red Bull sa snaží prezentovať ako kontender na súboj o titul, ako vyzývateľ, ale vôbec nemá šťastie s tými druhými pilotmi. Je to už druhý pilot, ktorý po sebe zlyhal, predtým zlyhal, ak nerátame dvojicu Ricciardo, Verstappen, tak nedarilo sa ani Kviatovi. Teda sa na akadémia Helmuta Marka, ešte raz nejako na internete vychválil Helmuta Marka, že ale on doviedol do Red Bullu Sebastiana Vettela, hej, Sebastiana Vettela, ktorého objavil tak, že pretekal v Sauberi. O tom, že je mega talent, sa vedelo už dávno. Potom doviedol do F1-ničky Verstappena a Sainza. Obaja sú synovia z bývalých pilotov, takže tam je jasné, že tam nejaký talent asi kurde bude. Tak aký je Marko vyhľadávač talentu? Aký? Myslím, že ani Ricciardo nebol pôvodne členom Red Bull Akadémie. Alebo nás Red Bull Akadémie vyhodil. Ako Marko momentálne podľa mňa až viac Red Bullu škodí, ako pomáha. Alex, ty dostávaš D-čko. Možno som moc prísný, možno by to C-čko sa slúžil. Je to veľký sympaťák, ale nemal to dobrú sezónu, vôbec nie. A naozaj nejaké stupidné chyby, nejaké havárie tam boli, nič moc naozaj. 6. bol Carlos Sainz z McLarenu. Víte, ešte pretekár z McLarenu mal rovnaký počet bodov ako pretekár z Red Bullu, ktorý chcel ísť na titul. Carlos Bečko, naozaj slušná sezóna, takmer vyhral na Monze, získal aj jedno pódium. Možno trošku toho výkonu chýbalo tomu McLarenu, aby sa posunul vyššie. Ale keď celkovo on s Norrisom vyjazdili,
McLarenu tretie miesto v pohári konštruktorov, na to je slušný výkon. A v podstate táto dvojica, on s Norrisom, prinavrátili McLarenu zvláštnu slavu a uvidíme, či prinavráti zvláštnu slavu aj Ferrari v budúcej sezóne. 5. miesto so 119 bodmi pretekal Renaultu Austrálčan Daniel Ricciardo. Dve podia s takým nie moc dobrým autom ako je Renault. Takisto mal nádherný súboj s Verstappenom v Spa, to bol krásny súboj, asi bolo to iné, čo sa tých pretekov stalo. Ináč to boli totálne nudné preteky. Ricciardo uvidíme budúci sezónu v McLarene, držím mu palce, je to naozaj sympatický pilot, veľmi usmievavý. Asi ťažko nájsť na medzi fanúšikovskou komunitou F1 človeka, ktorý by ho nemal rád. Takže Danim Murikovi dáme Ačko, je to slušný pilot a myslím si, že keby pretekal napríklad v Mercedese, že by popreháňal Hamiltona, možno by aj porazil. Checo Pérez vo štvrtý so 125 bodmi. Slušná sezóna Checo. Všetky preteky, do ktorých nastúpil, bodoval okrem tých, ktoré nedokončil. A tie nedokončil nie kvôli vlastnej chybe, ale kvôli spoľahlivosti motoru. Na konci svojej F1 kariéry, dúfajme, že ešte bude pokračovať, ale zatiaľ to tak nevyzerá, zaznamenal aj svoje jediné víťazstvo. Slušný výkon, ako zaslúžil si to. Je to pilot, ktorý aj z tých slabých tímov dokázal zbierať pódia, čo by za to dal Nico Hülkenberg. A Čekovi, daj mu S-ko. Proste, je to človek, ktorý by mal budúce sa mu pretekať F1 a mal by nahradiť aspoň toho Albona a Fred Bulle. Red Bull by tako ja sa potreboval. Hoci on je taký skôr dominantnejší, ten Checo. Takže asi by tam možno boli nejaké spory medzi ním a Verstappenom, ale spomeňme si aj na, že Verstappen mal aj spory s Ricciardom a okrem tej nehody v Baku sa nejak nič vážneho nestalo a z videí bolo jasné, že sú celkom kamarádi. A z nejakého dôvodu som na 10. mieste preskočil Pierre Gaslyho z Alfa Tauri. Ktorého som si tu až teraz všimol, že tu je. Pierre vyhral na Monze, keď so šťastím, ale vyhral. Podával som sa mu slušné výkony, poražil Kviata pravidelne v kvalifikácii. Dokonca aj Albona v Red Bulle dokázal niekoľkokrát poraziť. Dávam mu Ačko, mal aj slušnú sezonu a možno by si aj tú sedačku spadky v Red Bulle zaslúžil, ale tam asi sú dosť pokazené vzťahy medzi ním, Ornerom, Markom a celým tým ustrojenstvom Red Bullu. Takže Toro Rosso je zatiaľ pre neho ideálny tým. Počítam, že budú sezónu roku 2022 ho uvidíme v Renaulte z poboku Fernanda Alonza. Proste Renault je francúzsky tým a Francúzi sú to známi nejakým tým svojím takým nacionalizmom, tak nebudeme rátať afrických Francúzov, a keď aj tam určite bez afrických Francúzov by Francúzi neboli koľkonásobní, trojnásobní majstri sveta, alebo dvojnásobní majstri sveta 98 a 2018. A rozhodne tam budú chcieť Francúzi, a on hlavne po to víťazstve na Monze, čo bol prvé francúzske víťazstvo od 96. roku v jednotke, stal v podstate hviezdou vo Francúzsku. Supermax. Verstappen už nerobil nejaké chyby, bohužiaľ bojoval so spoľahlivosťou Hondy. Bol asi najvážnejším Hamiltonovým superom. Lebo Bottasa nemôžeme bať vážne, absolútne. Škoda tých, naozaj strašne veľa bodov postrácal, nakoniec skončil iba o 9 bodov za Bottasom, čo je slušný výkon, a keď si vezmeme, že 4-krát nedokončil preteky, možno 5-krát. Fúha. Dá Maxovi S-ko, proste. A verím, že už v budúcu sezónu toho Hamiltona niekto konečne porazí a najbližšie ma k tomu rozhodne on. Bottas, F-ko. V žiadnom prípade nebudem ho dávať vyššie. Áno, vyhral dve preteky, ale to ako napríklad, pamätáte si víťazstvo v Soči, však on vyhral len kvôli tomu, že Hamilton dostal penalizáciu a tie jeho reči, pre každého, koho to zaujíma, fuck you. Ty vole, keď si vyhral len kvôli tej penalizácii, Valtteri, a neustále po každej kvalifikácii. No, uvidíme na jazdo prvý zákrutý, využijem slipstream. 5 alebo 6 krát si pokazil štart. George Russell ťa prakticky porazil vo svojich jediných pretekoch Mercedese. Ty proste nemáš čo robiť Mercedese. Tá máš, pretože máš stále nejakú rýchlosť a
si dobrý wingman, dokážeš dobre brzdiť ostatných superov, ale nechceme ťa tam vidieť. Nikto ťa tam nechce vidieť, možno okrem fínskych fanúšikov a hardcore fanúšikov Lewisa Hamiltona. Nikto. Valtteri, dávam ti F-ko za túto sezónu, hlavne za tie neustále silacké reči po každej kvalifikácii. Lewis Hamilton, majte ho radi, nemajte ho radi, ja ho som není moc jeho veľký fanúšik, pretože mi vadí tá jeho dominancia, ale proste po najlepší zo sezónu. Má 347 bodov, čo je 124 bodov viac ako Valtteri Bottas. Neviem, čo mám viac k nemu povedať, proste je to fantastický pilot. Samozrejme, technika na obrovskú úlohu. Ťažko vači najlepší pilot, dá sa povedať, že aktuálne by som za troch najlepších pilotov označil Pereza, Verstappena, Hamiltona, k ním by som započítal Leclerca, Ricciarda a asi Russella, aj keď Russell ešte nemá dostatočné skúsenosti. Naozaj víťazstvo napríklad v Turecku, kde proste dážď a voda ti dosť akože znižuje kvality toho auta, vyrovnáva kvality tých monopostov, ukázali, že aj Hamilton je fantastický pilot. Ako hovorím, nemám ho rád, ale treba rešpektovať jeho úspechy. No a to si myslím, takto vyzerá ešte raz ten môj ranking. A ja si myslím, že všetko. Dúfam, že si video dopozerať, dúfam, že vám nevadilo tomu, neustále som jak Kubica v mimoch. Takže ďakujem za pozornosť, vidíme sa v ďalšieho videa a ďalšie video bude, dúfam, že bude o tom. Predtom som napísal na môj blog, ako si myslím, že dopadne pohár konštruktorov a tak sa zanalýzujeme, že ako to reálne dopadlo, ako som to ja videl. Takže vám ďakujem za pozornosť a majte sa, dajte like, subscribe a podobné hovadiny. Čaute.